veľmi krotký. Vypíšu de vodky a či mi sám neviem ako dať. Poď! Nie, nemôžem. Nekol som sa, už to nepôjde. Poď! Jau, ty tam nekladli na to slecu, Adriano, počúvam na braku, či sa vidia to Macia. Dávaj, daj to. Ty facky a zodri placky. Počúvam na braku, nie si vôbec automatky. Jej, Adriano, si vypadaj, že Grebrík, no počúvam na braku, na pacienti, Betri. Počúvam na braku, na pacienti, no počúvam na braku, toto sú tu naše patry. Jaj, braku, Adriano, ty si veľmi chudý, veľmi dobrý. No počúvame vypadať, jak hovna, neviem na to. Dávaj moje Pivo. Ty stál. Ideš na ten jak nie. Adrián, poď. Zabij Kripsa, poď. Dávaj, ja už. Poď. Takže dneska tu na veľký strach. Ja som tu asi najväčší hráč. Ja som priamo z Komárna. Ja to môžem vedieť aj do rána. Môžem sa nevíť aj roky. No pamätáte si, že ty robí ešte svoje prvé kroky. Komárna! Ali strašne, to spívam, že kde je auto. Dneska ti odjeme ma tu nejaké auto. Pôjdeš do piče dole. Ja to hovorím, že lebo ty si o ničom. Povedaj svojim skúseným rodičom, že ty môžeš vypadnúť svoju skladbu. Ja chladnička, o ničom. Ja tajnička. Zabijem. Ja panička. Odveda. Ja vieš, keď tu nás nie. Prekolaj. Zuby hneď vypuješ. Ty si myslíš, že si gangster, ale to vôbec nie si. Lebo ty si iba predsky. Chodím ťa tam, hneď jednu pasku dám a ty sa... Tvojho sa rozhodne. Ticho! No počúvajte tieto veci, že na pódiu stoja takéto svety. Jakú reči ďalší sú teraz, možno už tak. Takže nepovedal si mi, že s vlastnou matkou sa komunikovali. Kámo, neviem si to, nepokračuj! Pokračuj! Právo tvoje ti posto veci, mám ťa dovči. Dám ti jednu bombu a zvodím ti tvoje kosti. Kámo, poď pokračuj, nesmiem sa! Nebuď kokočak to na YouTube, pokračuj! Vysúro! A mama je súvisle, dávaj! Dneska som tu možno ja po tejto známy škole. Dneska, bráko, poviem, že ty nie si vôbec bore. Hej, bráko, nedom sa taký veľký kraješ. Idem domov a dám si jednu bombu a budeš iba krajeť. Kámo, vypadáš, jak bolíš. Bolíš, ja som sa bolí a budeš si možno... Počkaj, ja si mám... Ja si ma dáš. Teraz práce na tým, že ma hrdí. Každý vyzerám to bol celkom prvý. To je kokot. Myslím, že dneska tak ma tu dneska potom. Ja nie som vyhodil na si okolo. Dávaj to na YouTube. Dávaj. Na moje video. Ty si iba vyjebaný krep, máš rád mila kek, tak tomu hovorím, že daj si z Marii nejaký sex. Lebo Marii, tak ona používa iba pičoviny, lebo hlavúcky to ničí, lebo ty máš troška snivé zuby, tak vykopnem ti ich zuby. Počúvaj ma čávo, že ty si tu na veľký, ale celá rodina s tými kokosami zjedli. Tak to sa vám hodí. Ja nemôžem to otvrdať. Finále bude hovoriť, ja bývam hoteli. Ty si tu do hotelu. Tak si máš zlučové tričko, tak hovorím, že si tričko. Vypadni sa kde auto, ty vyjebaný kokos. Veslím ťa ešte raz, tak konečne to kokos. Keď si o ničom povedzať s úzeným rodičom, keď si ťa vyhodila z domu, lebo ja vám dávam na tému a ty nie. Tvoja matka dneska si nie tak stále veta. Ty čo si že na výhovorka, lebo ty si tu daj jednaj veľký, tak nemusíš, ja vyberám.